Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku JavaScript. Využívam pri tom stránku JavaScript Info a Visualizer na stránke Python Tutor. Pomaly sa blížim ku koncu série videí, v ktorých sa venujem metodám poly. V tejto lekcii sa oboznámime s metodou isArray, ktorá nám umožňuje zistiť, či to, s čím pracujeme, je pole alebo nie. Polia nepredstavujú typ, sú založené na objektoch a tak nám typeof neumožní rozlíšiť medzi obyčajným objektom a polom. Môžeme si to ukázať. Vytvoríme si premennú, čo to je. A vložíme si do nej typ objektu. Alebo potom si do nej vložíme, čo je typom pola. Pustíme vizualizáciu. K typom objektu je objekt a aj typom pola je objekt. Tu som pôvodne chcel dať veľké J, ale na výsledku by to nič nezmenilo. Teraz nahradíme type of metodou pola je pole. Teraz tu už musia byť zatvorky, pretože je to metóda. Upravím názov tej premennej s veľkým J. A tiež použijem metódu isArray. Tak odpoveď na otázku pri objekte, či je to pole, je false. A pri poli je to pravda. Táto metóda je vlastne syntaktickým cukrom. Je založená na tom, že najskôr zavoláme na prototype objektu metódu toString a tú metódu zavoláme s argumentom. V našom prípade tým argumentom bude to pole. Najskôr si zistíme, či náš prehľadač pozná tú metódu. Vytvorím si premennú pozná, do ktorej si uložím array je pole. A vidíme, že môj prehľadač tú metódu pozná, ako sme aj videli pred chvíľou. Zmeníme ten program tak, že ho vlastne naučíme ako keby novú metódu. Naučíme ho metódu je pole. Vidíme, že túto metódu JavaScript nepozná, hodnota tej premennej pozná je nedefinovaná. Môžeme začať ten program vytvárať. Takže ak neexistuje pre pole metóda je pole, tak si ju vytvoríme, takže ju pridáme prototypu. Ideme vytvárať metódu je pole. Metóda to je vlastne funkcia patriaca k objektu. Tá naša metóda bude fungovať tak, že bude porovnávať to, čo nám vráti volanie metódy toString na prototype pre objekt a tú metódu budeme volať sthis rovnajúce sa tomu argumentu a ideme to porovnávať s týmto reťazcom, ktorý sa vracia vtedy, keď pracujeme s polom.
Takže objekt. Pole nie je typ, je to špeciálny objekt. Keď máme tú metódu už vytvorenú, môžeme si ju aj vyskúšať. Vyskúšame si ju opäť na obyčajnom objekte a na poli. Takže vytvoríme si premennú. Je to pole, do ktorej uložíme výsledok volania tej našej metódy. Je pole na objekte najskôr a potom aj na poli. Keď je argumentom objekt, tak nám tá metóda vrátila správne hodnotu false. A teraz, keď bude argumentom prázdne pole, tak vidíme, že návratová hodnota bude pravda. Väčšina metód, ktoré pracujú s poliami, ktoré volajú funkcie, to znamená, že tam majú ten callback, metódy ako find, filter, map, s výnimkou metódy sort, umožňujú pridať voliteľný parameter tento argument. Ako vidíme, ten argument sa pridáva za čiarkou, za tým callbackom. A hodnotou tohto parametra sa stane this. This, s ktorým bude pracovať ten callback. Ukážeme si príklad, kde pracujeme s metódou filter a využívame ten this argument. Máme ho tu. Vytvorme si užívateľa. Užívateľ bude objekt, ktorý bude mať nasledovné vlastnosti vek 18. Bude to užívateľ, s ktorým budeme porovnávať ostatných užívateľov. Preto tento objekt bude mať aj metódu mladší. Budeme tohto užívateľa porovnávať s iným užívateľom. Táto metóda mladší bude vracať logickú hodnotu, čo treba pri metóde filter. Vráti pravdu, ak ten iný užívateľ bude mladší ako tento užívateľ. Iný užívateľ, jeho vlastnosť vek, jeho vek musí byť menší, teda ako vlastne 18. Taký je vek tohto užívateľa. Budeme mať pole objektov, pole užívateľov. Budeme mať troch užívateľov. Prvý objekt, druhý objekt, tretí objekt. Každý ten užívateľ bude mať nejaký vek. Prvý bude mať 12, druhý 16 a tretí 32. Ideme použiť tú metódu filter, aby sme získali z pola užívateľov, z tohto pola, iba tých užívateľov, ktorí sú mladší ako tento užívateľ, ktorý má 18 rokov. Takže chceme dostať toto pole. Tento už je starší. Pole mladší užívateľia. Na to pole užívateľov si zavoláme tú metódu filter. Tá metóda filter musí obsahovať callback, čiže funkciu, ktorá bude vracať logickú hodnotu. Keď vráti pravdu, tak ten užívateľ zostane v tom poli. Keď vráti false, tak ten užívateľ nebude patriť do pola mladší užívateľia. Chceme zavolať túto metódu. Je to metóda
pre objekt užívateľ, tak sa k nej dostaneme cez užívateľ bodka mladší. Najskôr si ukážeme, že čo by sa stalo, keby sme to nechali takto, že by sme nedali tam ten argument pred his, že by sme neučili, čo v tomto callbacku bude znamenať his. No, môžeme si aj ukázať, že čo bude ten callback. Dáme si to sem a dáme si nech callback sa rovná užívateľ mladší. Tak máme toho užívateľa, ktorého vek budeme porovnávať s inými užívateľmi. Máme tu tú metódu mladší, ktorá využíva his, a ten his sa vzťahuje na tento objekt užívateľ, čiže vek bude 18. Máme tu pole troch užívateľov, sú to objekty s vlastnosťou vek. Chceme porovnávať vek toho prvého užívateľa s vekom toho vzorového užívateľa, no ale sa nám objaví typová chyba. Nemôžem čítať vek. Toto his ukazuje na globálny objekt. A globálny objekt tú vlastnosť vek nemá. Vlastnosť vek má iba ten vzorový užívateľ. Takže, aby sme nestratili kontext pre his, musíme tomu callbacku povedať, že his v tele tej funkcie sa bude rovnať tomuto objektu. Takže napíšeme, že his je ten užívateľ. Dáme si to vizualizovať. Užívateľ, pole užívateľov, callback stále zostáva ten istý, ale už má určené, že his bude objekt užívateľ. Má to určené tu. No a vidíme, že to his naozaj ukazuje na tento objekt. A iný užívateľ je prvý prvok pola, čo je objekt s vlastnosťou vek, a tá vlastnosť vek, ten kľúč vek, má hodnotu 12. Navratová hodnota je pravda, pretože číslo 12 je menšie ako číslo 18. This stále ukazuje na ten objekt užívateľ a iný užívateľ sa zmení na druhý prvok pola. No a teraz budeme porovnávať 16 s 18. 16 je menšia ako 18, tak navratová hodnota je pravda. Iný užívateľ je teraz ten posledný užívateľ. This je stále ten vzorový užívateľ. 32 nie je menšia ako 18, navratová hodnota je false. A tu máme to pole mladší užívateľia, obsahuje dva prvky. Objekt s vekom 12 a objekt s vekom 16. Ten filter funguje presne tak, ako má. Zhrnutie, ak chceme pridať alebo odstrániť prvok prvky, použijeme metódu push, ak chceme pridať prvok alebo prvky na koniec pola. Metódou pop vyberieme posledný prvok pola. Metódou shift vyberieme prvý prvok pola, čiže prvok pola na začiatok. Metódou unshift pridáme prvok prvky na začiatok pola. Metóda splice, ktorá pracuje priamo s originálnym polom, je metóda, ktorá od danej pozície vymaže z pola toľko prvkov, koľko udáme tým druhým parametrom. Táto metóda je, ako už bolo povedané, švajčiarským nožikom, dokáže nielen odstraňovať prvky pola, ale aj pridávať prvky pola. To nám určí ten tretí parameter. Metóda s podobným názvom slice, ktorá však na rozdiel od tejto metódy splice vytvorí nové pole. Do tohto pola skopíruje prvky od tej štartovej pozície až do konca. Prečo ten konečný prvok na tom zadanom indexe tam nepatrí. Prvok na indexe start tam patrí, prvok na indexe end tam nepatrí. Túto metódu môžeme použiť na vytvorenie kópie pola. Keď nepoužijeme žiadny argument, tedy defaultne sa skopíruje celé pole. Metóda concat tiež vracia nové pole, a to tak, že skopíruje všetky prvky toho pola
na ktorom tú metódu zavoláme s polom alebo s prvkami, ktoré mu zadáme ako parameter alebo parametre. To bola skupina metód slúžiaca na pridávanie alebo odstraňovanie prvkov. Potom tu máme skupinu metód, ktorá slúži na vyhľadávanie medzi prvkami. Metóda indexOf alebo lastIndexOf nám vyhľadá daný prvok od danej pozície. Táto metóda vráti index, na ktorom ten prvok nájde, alebo vráti minus jednotku, ak ten prvok nenájde. Metóda obsahuje nejakú hodnotu, nám vráti pravdu, ak v tom poli sa taká hodnota nachádza, inak vráti false. Metódy find a filter používajú na nájdenie alebo filtrovanie prvkov pola nejakú funkciu, callback, funkciu spätného volania. Rozdiel medzi nimi je to, že táto metóda find nájde iba prvý prvok, ktorý spĺňa tú danú podmienku, a metóda filter vráti pole všetkých prvkov, ktoré spĺňajú danú podmienku. Táto metóda findIndex sa podobá na túto metódu find, vracia však index namiesto hodnoty konkrétneho prvku pola. Ďalšia skupina metód sú transformačné metódy. Metóda map, ktorá využíva callback, vytvorí nové pole ako výsledok volania toho callbacku na každý prvok pola. Metóda sort, ktorá tiež využíva callback, pracuje s tým pôvodným polom, usporiada prvky toho pola na mieste a toto pole vracia. Metóda reverse premení poradie prvkov poli. Split premení reťazec podľa oddelovača na jednotlivé prvky pola a join, to je vlastne jej opak, spojí prvky pola tiež pomocou oddelovača do reťazca. Metóda reduce, ktorá tiež pracuje s callbackom, môže mať aj úvodnú inicializačnú hodnotu pre akumulátor, tak táto metóda vracia jedinú hodnotu, ktorú získa tak, že prechádza všetkými prvkami pola a na každý ten prvok pola zavolá ten callback. Tým výsledkom samozrejme nemusí byť iba číslo. Na prechádzanie prvkami pola môžeme použiť metódu forEach, ktorá zavolá pre každý prvok tú funkciu. Táto metóda nič nevracia. No a ak chceme zistiť, či to, s čím pracujeme, je naozaj pole, tak môžeme použiť tú metódu je pole. Dôležité je si pri týchto všetkých metódach uvedomiť, že či pracujú s pôvodným polom, alebo vracajú nové pole. Máme tu vypísané tri metódy, ktoré modifikujú samotné pole. A tými metódami sú sort, reverse a splice. Tieto metódy, ktoré sme si vymenovali, sú najpoužívanejšie. Autori tejto stránky tvrdia, že až 99% využitia tých metód pripadá na tieto metódy. Zoznamíme sa ešte s niektorými ďalšími. Máme tu metódu sum alebo every. Ten callback, tá funkcia je volaná pre každý prvok pola, podobne ako to bolo pri metóde map. Ak niektorý z výsledkov bude pravda, to platí pre tú metódu sum, alebo ak všetky výsledky budú pravda, to platí pre tú metódu every, tak táto metóda vráti pravdu, inak vráti false. Takže metóda sum zisťuje, či aspoň jeden prvok v poli prejde testom, ktorý je implementovaný pomocou tej funkcie. Tu máme funkciu, ktorá zisťuje, či je prvok toho pola väčší ako 10. Má tri parametre, prvok pola, index prvku pola a vlastné pole. No a táto funkcia vracia logickú hodnotu, porovnáva aktuálny prvok pola, čiže ten prvok, na ktorom práve tá funkcia je, a ten prvok porovnáva s desiatkou. Ak ten prvok bude väčší ako 10, tak vráti pravdu. Pri tomto poli sa tu nenašiel žiadny prvok väčší ako 10, výsledkom je false. Pri tomto poli, hneď prvý prvok je väčší ako 10, tak tá metóda sama vráti pravdu. Ideme vytvoriť tú funkciu. Je väčší ako 10. A stačí nám použiť
Iba jeden parameter prvok. No a zistíme si, či ten prvok je väčší ako 10. Takže vytvoríme si nejaké pole. 2, 5, 8, 1, 4. 2, 5, 8, 1, 4. Na toto pole zavoláme tú metódu sum. Poskytneme tam tú funkciu, testovaciu funkciu, a ten výsledok si niekde uložíme do premennej odpoveď. Testovacia funkcia je pripravená. Začíname s prvkom 2. Dvojka nie je väčšia ako desiatka. Ani 5, ani 8, ani 1, ani 4, tak odpovedou bude false. Žiadny prvok nie je väčší ako 10. Teraz to zmeníme, aby to nebolo hneď na začiatku, dáme to tu ako tretí prvok, dáme väčší ako 10, 18. Tak sme na prvom prvku, pola na dvojke. Odpoveď false, dvojka nie je väčšia ako 10. 5 nie je väčšia ako 10. 18. 18 je väčšia ako 10. A okamžite dostávame aj výsledok. Odpoveď je pravda. Ako náhle nájdeme pravdivú hodnotu, tak už nepokračujeme ďalej. To bola metóda sum. Podobná metóda je every. Táto metóda testuje, či všetky prvky pola prejdú tým testom, ktorý je implementovaný pomocou poskytnutej funkcie. Môžeme si nechať presne tú istú funkciu, len zmeníme meno metódy na every. Zisťujeme, či každý prvok pola je väčší ako 10. Zmeníme to tak, že necháme aj prvý, nech je väčší ako 10. Dáme si to vizualizovať. Sme na prvku 12. Návratová hodnota je samozrejme pravda. 12 je väčší ako 10. Ďalší prvok pola je prvok 5. Návratová hodnota je false, pretože 5 nie je väčší ako 10. Takže hneď vraciame výsledok. Odpoveď je false, pretože metóda every vracia pravdu iba vtedy, keď sú všetky tie hodnoty pravda. Tak budeme musieť to pole upraviť. 12, 15, 18, 11, 14. 12 je väčšia ako 10, 15 je väčšia ako 10, 18 je väčšia ako 10, 11 je väčšia ako 10, 14 je väčšia ako 10, takže aj tu je návratová hodnota pravda. Takže celková odpoveď pravda. Všetky prvky pola sú väčšie ako 10. Metóda fill naplňa pole danou hodnotou, ktorú určuje parameter hodnota od tohto indexu po tento index. Keď nepoužijeme tie indexy start end, tak sa vyplní celé pole zadaným číslom, zadanou hodnotou. Mohli by sme to využiť na to, aby sme vytvorili pole z danej dĺžky, a to pole, dajme tomu, vyplníme samými jednotkami. Tak tu môžeme využiť výnimočne tú deklaráciu pola pomocou operátora new. A to číslo v zátvorke bude označovať dĺžku pola. Tak chceme mať pole s 10 prvkami. Teraz to pole vyplníme jednotkami. Takže najskôr je to pole nedefinované. Teraz tu máme 10 prvkov nedefinovaných. A máme tu samé jednotky. Pekný spôsob, ako rýchlo pridať do pola
rovnaké prvky. Ešte tu máme jednu metódu, ktorá kopíruje prvky od pozície start až po pozíciu koniec. A tie prvky kopíruje do toho istého pola od pozície, ktorú určuje tento parameter. Tak máme pole štyroch reťazcov, použijeme tú kopírovaciu metódu. Pri tejto metóde si je dôležité uvedomiť, že táto metóda nemení veľkosť pola. Ak treba, tak tie zvyšné hodnoty sa jednoducho odrežú. Toto prvé číslo nám určuje cieľ, kde budeme tie prvky kopírovať. 0, 1, 2. Od tohto prvku Karol začneme nahradovať prvky pola prvkami, ktoré začínajú od indexu 0. A od indexu 0 začína alfa. Pokračuje to ďalej, bravo. Karol sa nahradí alfa a delta sa nahradí bravo. Ďalej už nepokračujeme, pretože by sme zmenili veľkosť pola. No a ako už bolo povedané, táto metóda nemení veľkosť pola. Vytvoríme si pole nejakých štyroch reťazcov. Prvý, druhý, tretí, štvrtý. A môžeme tie reťazce tak pomenovať. Prvý, druhý. Tretí. Štvrtý. A toto pole použijeme tú metódu kopírovať vo vnútri vlastného pola. Začneme teda od indexu 2. No, to bude v našom prípade tento prvok. A ideme tam kopírovať do toho pola prvky od začiatku pola. Takže si pozrieme na výsledok. Pôvodné pole a výsledné pole. Reťazec 3. sa nahradil reťazcom 1. a reťazec 4. sa nahradil reťazcom 2. Ďalej to už nepokračovalo, aby sa nezmenila dĺžka pola. Prechádzame na úlohy. Prvou úlohou je napísať funkciu, ktorú nazvem ťava. Tá funkcia bude mať parameter reťazec a ten parameter reťazec bude reťazec, ktorý bude obsahovať slova a tie slova budú vždy oddelené pomlčkou. A my máme pomocou tejto funkcie premeniť ten reťazec na reťazec, kde sa pomlčka odstraní. Slovo, ktoré nasleduje, sa zmení tak, že jeho prvé písmeno bude veľké. Máme tu aj pomôcku, máme použiť metódu split na to, aby sme premenili ten reťazec na prvky pola. Tie prvky pola potom nejako upravíme, transformujeme a spojíme to späť pomocou metódy join na reťazec. Máme vytvoriť funkciu ťava, pretože v tejto syntaxe zápisu, kde sa slovia píšu vedľa seba a od druhého slova je začiatočné písmeno, tých nasledujúcich slov veľké, hovorí ťavý spôsob zápisu. Bude prijímať nejaký reťazec. Ten reťazec budeme vracať, takže tu bude return. Reťazec teda pomocou metódy split rozdelíme do prvkov pola a tým oddelovačom bude tá pomlčka. Potom na prvky toho pola zavoláme pomocou metódy map funkciu callback. Ten callback v prípade prvého slova to slovo vráti a v prípade nasledujúcich slov zmení prvé písmeno na veľké. Takže budeme potrebovať jednak prvok toho pola, to si môžem nazvať slovo, a jednak budeme potrebovať aj index. Použijeme tú šipkovú funkciu. Bude to trocha komplikovanejšie, takže použijem tú množinovú zátvorku. Ak bude index sa rovnať 0, môžem použiť ten ternárny operátor. Vrátim to slovo nezmenené. Tá dvojbodka nebude tu, ale až tu.
tu. V tomto prípade, ak to nebude prvý index, prvé písmeno toho slova, čiže písmeno, ktoré sa nachádza na indexe 0, nahradím pomocou metódy to uppercase veľkým písmenom a pridám zvyšok slova. A zvyšok slova získam metódou slice, ktorá mi vytvorí kópiu toho pôvodného slova, a nechcem celú kópiu, chcem kópiu od indexu 1. Takže týmto získam pole reťazcov, kde už od druhého slova budú tie slova začínať veľkým písmenom. Teraz chcem premeniť to pole slov späť na reťazec, takže použijem metódu join a tie slova budú nalepené na seba, takže tu použijem prázdny reťazec. Takže si môžeme vytvoriť nejaký testovací reťazec a zavolať tú funkciu. Takže voláme funkciu Java s reťazcom premeň ma na Java. Máme tu ten reťazec, len ešte si tú návratovú hodnotu niekde uložím. Let, nazvem tu premenu ťavý zápis. A môžem si to vyskúšať. Reťazec je pripravený, funkcia je pripravená. Prvým slovom je slovo premeň, je to v poli na indexe 0. Návratová hodnota undefined nie je v poriadku. Tú množinovú zátvorku to vlastne ani nepotrebujem. Ešte aj tu musím vynechať. Takže ten reťazec sa mení na prvky pola. Návratová hodnota pre prvý prvok pola je premeň. Tam nemeníme nič. Prima meníme prvé písmeno na veľké. Pri na tiež meníme písmeno prvé. V ťave to už veľké písmeno je. Takže sme naozaj dostali premeň ma na ťavu. Pozrieme si riešenie. Máme reťazec moje dlhé slovo. Pomocou metódy split s oddeľovačom pomlčka dostaneme takéto pole. Pomocou metódy map sa toto pole premení na takéto pole. S prvým prvkom nerobíme nič a zvyšných prvkov pomeníme to prvé písmeno. No a nakoniec to spojíme bez medzery, takže dostaneme moje dlhé slovo. Úloha číslo 2. Máme napísať funkciu s tromi parametrami. Pole Ačko Bčko, ktorá príjme pole. Z toho pola vybere prvky, ktoré sa nachádzajú medzi Ačkom a Bčkom. A toto pole vráti. Funkcia by nemala modifikovať to pôvodné pole, mala by vrátiť nové pole. V tej premennej R musí byť stále to pôvodné pole. Takže máme definovať funkciu filtruj rozsah. Filtruj rozsah. Budem mať tri argumenty pole Ačko, Bčko. Metóda filter nám vráti nové pole, takže by sme ju aj mohli použiť. Vráť to nové pole, ktoré dostaneš tak, že na pole použiješ filter. Ten filter to bude callback. Budeme mať prvok pola, takže to bude jediný parameter tej metódy, takže zátvorky môžeme dať preč a vrátime pravdu vtedy, ak ten prvok bude väčší alebo rovný ako Ačko,
a zároveň ten prvok bude menší alebo rovný ako bečko. Vytvoríme si to pole, ktoré budeme filtrovať s prvkami 5381 a zavoláme tú funkciu filtruje rozsah a uložíme si to do novej premennej filtrované pole. Máme tu funkciu filtruj rozsah pole od jednotky po štvorku. To znamená, že v tom poli zostanú len prvky 1 a 3. Tu máme to pôvodné pole. Voláme tu funkciu filtruj rozsah. Začíname tým prvkom 5. Prvok 5 nevyhovuje podmienke, že má byť menší alebo rovný ako 4, takže návratová hodnota je false. Prvok 3 splňa obidve podmienky, je väčší alebo rovný ako 1 a menší alebo rovný ako 4. Osmička nesplňa podmienku, že prvok toho nového filtrovaného pola má byť menší ako 4. Jednotka splní obidve podmienky, takže filtrované pole je 3,1. Pozrieme si riešenie. Je toto naše riešenie, len kvôli lepšej čitateľnosti sú ešte v okolí tej návratovej hodnoty tieto zátvorky. Máme tu v podstate tú istú úlohu, ale tento raz nemáme vytvárať nové pole, ktoré vrátime, ale máme modifikovať to pôvodné pole. Takže nemôžeme použiť tú metódu filter, ktorá nám vracia nové pole. Môžeme zmeniť názov tej funkcie filtruj rozsah na mieste. Parametre necháme rovnaké. Teraz to môžeme robiť tak, že budeme prechádzať v cykle všetkými prvkami pola a každý ten prvok pola budeme porovnávať s tými parametrami A a B, aby sme zistili, či tam má byť. Keď tam nemá byť, tak ho z toho pola vyhodíme okamžite. No a vždy, keď odobráme alebo pridávame prvky do pola, tak je dobré ísť od konca, pretože keby sme mali nejaké pole, stačí nám nejaké 3 prvky, dáme tam číselné hodnoty 2, 3, 5, tu budú indexy 0, 1, 2. No a keby sme šli od začiatku týmto smerom a dajme tomu, by sme zistili, že tento prvok musíme z toho pola odstrániť. Tie prvky budem odstraňovať pomocou metódy splice. Keď tento prvok teda odstraníme, tak automaticky sa táto peťka potom presunie na toto miesto. No a keď prechádzame tým polom pomocou cyklu for, po zvýšení indexu sa dostaneme z jednotky na dvojku a táto peťka sa nám ako keby prešmykla. Lebo tu už nebude peťka, tu už bude, dajme tomu, keď sa to všetko potom posunie, tu bude osmička. Keď zvyšujeme pri tom cykle for ten index, prvok s indexom 1 odstraníme, zvýšime index na dvojku. Vôbec sme netestovali tento prvok 5. Zatiaľ čo, pôjdeme od konca. Otestujeme tento prvok, zistíme, že tento prvok treba odstrániť. Čím sa desiatka presunie sem. Tento prvok už nebude, tak v tom cykle for sa presunieme na tento prvok a nič sme nenechali. Ako sa to deje pri postupe zľava doprava. Preto tu použijem cyklus for. Použijem ten cyklus for tak,
začnem od konca, takže i sa bude rovnať posledný prvok pola, čiže to bude i dĺžka pola minus 1. Takže začínam od tohto indexu, pretože posledný index pola má vždycky index o 1 menší ako je dĺžka pola. Budem postupovať dovtedy, pokiaľ ten index bude väčší alebo rovný ako 0, a budem znižovať ten index o 1. A budem zisťovať, či ten prvok pola splňa tie dve podmienky, a ak nesplňa, tak ho z toho pola hneď vyhodím. Takže si vlastne radšej učím tú vyhadzovaciu podmienku a prvok pola budem vyhadzovať vtedy, ak prvok toho pola s indexom i bude menší ako Ačko, alebo prvok toho pola bude väčší ako Bčko, tak vtedy ho chcem vyhodiť, čiže použijem metódu splice na to pole, vyhodím ten prvok, ktorý sa nachádza na tom danom indexe i, a vyhodím jeden prvok. Táto funkcia nič nevracia, takže nemusím si ani ukladať tú výslednú hodnotu. Tá funkcia modifikuje toto pôvodné pole. Teraz sa volá filtruj rozsah na mieste. Mám tu syntaktickú chybu. Tu mala byť bodkočiarka. Tu ešte môžem dať LED. Tak začíname s polom 5381 a postupne budeme z toho pola odstraňovať prvky, ktoré sú buď väčšie ako 4 alebo menšie ako 1. Budeme odstraňovať vlastne len 5 a 8. 8 už je preč. Aj 5. Takže naozaj sme dostali pole s prvkami 1, 3. Pozrieme si riešenie. V tomto riešení prechádzajú tým polom od začiatku. Skúmajú rovnakú podmienku, ale aby zabránili tomu, že preskočia niektorý index, tak potom odstránení toho prvku z pola znižia ten index o 1. Naše riešenie bolo elegantnejšie. Nemuseli sme upravovať hodnotu toho indexu. Našou ďalšou úlohou je zoradiť prvky pola od najväčšieho po najmenší. Tak majme pole s prvkami 5, 2, 1, 5, 2, 1, minus 10 a 8. Použijeme metódu sort, ale musíme vytvoriť tú triediacu funkciu tak, aby nám vracala opačné hodnoty, ako sme už mali v jednom príklade, kde sme tie čísla zoradzovali od najmenšieho, kedy sme použili A minus B. Keď chceme mať opačné poradie, tak stačí prehodiť poradie tých čísel pri tom odčítaní, poradie tých premenných. Zopakujem, že tá triediaca funkcia funguje tak, že ak chceme, aby to prvé číslo bolo pred tým druhým, tak potrebujeme vrátiť zápornú hodnotu. Ak tá triediaca funkcia vráti nulu, poradie tých prvkov nemeníme, a ak tá triediaca funkcia vráti kladné číslo, tak poradie tých prvkov prehodíme. Takže my chceme, aby bola 5 pred dvojkou. Takže keď A bude 5 a B bude 2, odčítame to 2 minus 5 je minus 3. To znamená, že 5 necháme pred dvojkou. Pôvodné pole ideme porovnávať prvky 5 a 2. Návratová hodnota je minus 3, pretože odčítavame dvojku od 5. 2 minus 5 je minus 3. Návratová hodnota je záporné číslo. To znamená, poradie nezmeníme. Zostane tam 5 a 2. Ideme rozširovať tú zónu usporiadania.
chceme mať uspelené už prvé dva prvky, tak porovnávame dvojku s jednotkou. Návratová hodnota je minus 1, 1 minus 2 je minus 1, takže opäť to poradie bude nezmenené a už sme až tu. 1 minus 10, minus 11, to znamená, že ani toto poradie nemeníme. Už treba umiestniť len to posledné číslo 8. Pre tie malé polia, ako sme videli v jednej z minulých lekcií, ten algoritmus využíva triedenie vkladaním. Si to vždy rozdelí na dve zóny, zóna, ktorá je uspelená a zóna neuspelená. Už sme sa dostali až sem a už treba len tú osmičku dostať tam, kde treba. No a tá sa bude posúvať až na začiatok. Takže minus 10 a osmička, 18. To znamená, treba prehodiť poradie. Už sme si vysvetlili, prečo sú tam tie rovnaké čísla. Tak je ten algoritmus vytvorený, aby sa minimalizoval počet vkladaní do toho pola. Toto je stále iba dočasný výsledok, ale tá hodnota 8 je zachovaná i uložená v premennej, ktorú ten algoritmus využíva. 7, pretože 8 minus 1 je 7, vždy odčitujeme Bčko od Ačka. Kladná hodnota, treba vymeniť poradie. 8, 2, 6, kladná hodnota, treba vymeniť poradie. 5, 8, kladná hodnota a máme to usporiadané. To isté riešenie. Máme vytvoriť kópiu pola a to pole potom aj usporiadať. Máme pole reťazcov. Chceme vytvoriť usporiadanú kópiu toho pola, ale toto pôvodné pole chceme si zachovať. Máme vytvoriť funkciu, ktorá nám takúto kópiu vráti. Takže máme pole. S tromi reťazcami. A to mala JavaScript. A CSS. A máme vytvoriť funkciu, ktorá nám vráti kópiu tohto pola a to pole usporiada podľa abecedy. Takže funkcia usporiadaná kópia. Tá funkcia bude mať parameter pole. Máme vrátiť pole, takže return. Z toho pôvodného pola musíme urobiť naskôr kópiu. Použijem metódu slice bez argumentov. Takže kópiu máme vytvorenú. Lexikografické usporiadanie je jednoduché. Zavoláme triediacu funkciu. Stačí iba tú našu funkciu zavolať a výsledok si uložiť do nejakej premennej. Tu mi chýba usporiadaná kópia. Tak dáme tú premennú kópia a zavoláme tú funkciu. Pole máme pripravené. Návratová hodnota je tiež pripravená, je usporiadaná podľa abecedy a je priradená do premennej kópia. Je to presne tak, ako máme my. Ďalšia úloha je nasledovná. Máme pole objektov, pole užívateľov a každý tento objekt má meno. Máme napísať kód, ktorý premení pole objektov na pole mien. Vytvoríme si najskôr tých užívateľov. Jano bude objekt s menom Jano a s vekom 25. Peter. I love drones. I just love flying drones since I was... Oh, sorry, man. I didn't mean to... No! Come on! Where the fuck am I? The hell? Sorry. Bude objekt s vlastnosťou meno
Питер. Ключ век буде 30. Еще третий объект. Мария. Мено буде Мария. Век буде 28. Z týchto objektov si vytvoríme pole užívateľov. Jano, Peter. A ešte Maria. Máme vytvoriť nové pole, ktorého prvkami budú iba mená tých užívateľov. Takže mená sa budú rovnať. Použijeme metódu map, ktorá nám vytvorí nové pole, a to tak, že pre každého užívateľa, pre každý ten objekt, vyberie z toho objektu iba meno toho užívateľa a to vloží do pola. Užívateľ meno. Mám tu nejakú chybu. Tu mi chýba uvozovka. Prvý užívateľ, prvý objekt, druhý objekt, tretí objekt. Teraz z tých objektov vytvorím pole a idem používať metódu map. Najskôr si vyberiem ten prvý objekt. Nájdem si meno toho prvého užívateľa. Takže návratová hodnota je Jano. Prechádzam na druhý objekt, návratová hodnota je Peter, tretí objekt, tu nám ukazuje tá šipka, návratová hodnota Maria, takže výsledné pole Jano, Peter, Maria. Riešenie je toto isté. Opäť budeme pracovať s polom objektov, tento raz máme tých užívateľov detailnejšie spracovaných, poznáme meno, priezvisko a ID užívateľa. Máme vytvoriť kód, ktorý z tohto pola užívateľov vytvorí nové pole užívateľov. Tento raz tí užívateľia budú mať už iba dve vlastnosti. Celé meno, ktoré získame z mena a priezviska, a ID zostane. Môžeme využiť vchádzajúci príklad. Pridáme vlastnosť priezvisko. Je Kováč. ID bude 1. Peter bude mať priezvisko. Priezvisko Popluhár. Toto by som mal radšej písať s tromi veľkými P. ID 2. Mária, aké je dáme priezvisko, Drevová. Tanko, a pôjdeme a zrovnáme Budapešť. To si nevšímaj, tu je iba jeden tankista zo Žiliny. A ID 3. Pole nazveme užívateľia. Inak. Tak zoberme si tých užívateľov. Musíme z toho užívateľa vytvoriť nový objekt. Objekt sa vytvára pomocou tých množinových zátvoriek. Lenže je tu problém, že keby som to dal takto, tak aj tá šipková funkcia využíva množinové zátvorky ako svoje telo. Tak aby som povedal, že tieto zátvorky nebudú znamenať telo tejto šipkovej funkcie, tak dám navratovú hodnotu tej funkcie do zátvorky. No a tým bude jasné, že toto je navratová hodnota a navratová hodnota bude objekt. Potrebujeme tam tú prvú vlastnosť, celé meno. Takže celé meno. A tá vlastnosť celé meno bude obsahovať hodnotu, ktorú dostaneme tak, že spojíme
Užívateľové meno s jeho priezviskom. Môžeme použiť normálnu konkatenáciu pomocou plus alebo ten šablónový literál. Zvolím si šablónový literál. Takže najskôr potrebujem vedieť hodnotu toho mena. Užívateľ meno. Potom tam dám medzeru. A potrebujem užívateľ priezvisko. A druhou vlastnosťou toho objektu bude ID. A to ID bude zodpovedať tomu pôvodnému ID. Takže by to malo byť takto. Môžem to vyskúšať. Prvý objekt, druhý objekt, tretí objekt. Pole z tých objektov a začíname pracovať s tou metodou map. Začíname prvým objektom, prvým prvkom toho pola a návratovou hodnotou bude celé meno Jan Kovač, ID 1. V poriadku. Prechádzame na druhý objekt. Návratová hodnota v poriadku. Tretí objekt. No a takže výsledné pole. Pole troch objektov. Nádhera. Riešenie je rovnaké ako u nás. No a je tu aj vysvetlené, prečo sme museli použiť tú obyčajnú zátvorku. Ďalšia úloha, usporiadaj objekty. No škoda, že tú úlohu nedali predtým, pretože sa vraciame k tým pôvodným objektom. Teraz máme napísať funkciu, ktorá získa z toho pola objektov mená tých užívateľov a tých užívateľov, čiže ich objekty, aj usporiada podľa abecedy. Ideme späť. Vek 25. Vek. Ten by mal mať 23 rokov. A Mária 28. A máme ich usporiadať podľa mena. Máme vytvoriť funkciu. Takže funkcia usporiadaj podľa mena. Jediným parametrom bude to pole. Usporiadaj. Môžeme použiť tú metódu sort. Tá metóda pracuje s pôvodným polom. To pôvodné pole sú užívateľia. Takže užívateľia usporiadaj. A musíme vytvoriť tú funkciu, podľa ktorej to bude usporiadavať. Takže použijeme tie klasické hodnoty, ktoré používam. A a B. Vyberieme si dva objekty z toho pola. A tá funkcia nám vráti, či meno toho prvého užívateľa je pri lexikografickom usporiadaní pred užívateľom B. No a môžeme tú funkciu teda zavolať. Zavolám ju s polom užívateľia. Prvý objekt, druhý, tretí, výsledné pole. Voláme tu funkciu s parametrom pole a ideme porovnávať prvé dva objekty. Ja sa nachádza v abecede pred P, takže poradie týchto dvoch objektov v poli sa zmení, pretože logická hodnota pravda sa skonvertuje na číselnú hodnotu 1, čo je kladné číslo. Kladné číslo znamená zmena poradia. Teraz porovnávame Jana s Máriou. Je sa nachádza pred M. Znamená to, že aj tu vymeníme poradie objektov v poli. Teraz porovnávame Petra a Máriu. Peter nie je v abecede pred Máriou.
Takže výsledné pole je Peter, Maria a Jano. Takže objekty sú usporiadané podľa mien užívateľov od konca abecedy. Ak by sme chceli usporiadať tie mená nie od konca abecedy, ale od začiatku, tak jednoducho prehodíme mienko. Dáme tam väčšie. To znamená, že ak to prvé meno bude abecede ďalej ako to prvé meno, tak vtedy dostaneme hodnotu pravda. No, pravda to sa skonvertuje na jednotku. No a jednotka znamená prehodenie poradia. Takže porovnávame Jana s Petrom. Návratová hodnota je false, čiže 0, takže nič sa nemení. Teraz ideme porovnávať Petra s Máriou. Návratová hodnota je pravda, takže tieto dva objekty sa vymenia. Tu vidíme tú zvláštnu vec, že máme dva rovnaké prvky pola. My už vieme prečo. Je to spôsobené tým, že algoritmus sa snaží minimalizovať počet zápisov do toho pola. Prvkom pola s indexom 0 je Jano, Mária a Peter. Takže je to podľa abecedy J, M, P. Pozrieme si riešenie. Máme tu ten istý algoritmus. Ďalšou úlohou je náhodne usporiadať prvky pola. Vždy keď zavoláme tú funkciu, tak vždy máme dostať náhodné usporiadanie toho pola. A máme to myslieť tak, aby tá pravdepodobnosť bola pre každé zamiešanie tých prvkov pola rovnaká. Využijem túto stránku. Tu sa usporiadáva až 60 čísel. Je to graficky znázornené tak, že tie fialové bunky nám označujú negatívnu odchýlku. Znamená to napríklad, že číslo 56 sa na indexe 0 nachádzalo menejkrát, ako by to malo byť, keby tá funkcia bola skutočne náhodná. Tá oranžová znamená naopak, že to číslo, napríklad si zoberieme 27, sa nachádza na pozícii 30 viacejkrát, ako by to malo byť. Nie je to skutočne náhodné žrebovanie. Táto vizualizácia platí pre takúto žrebovaciu funkciu, pre takéto pomiešanie toho pola. Mne sa tu najviac páči táto funkcia, miešacia, pretože využíva zaujímavým spôsobom tú metódu map. Vo všeobecnosti nie je vhodné používať metódu sort na miešanie, ale chcem vám ukázať zaujímavé využitie metódy map a vidíme, že táto miešacia funkcia je v poriadku. Čím je tá ilustrácia blečia, tým je to lepšie. To znamená, že nemáme tu ani odchylky kladným smerom, ani záporným smerom. To znamená, že tie jednotlivé výsledky sú rovnomerné. Nenachádzame tu žiadne číslo, ktoré by pri tom žrebovaní obľubovalo nejakú pozíciu v tom pomiešanom poli. Tak ideme si vytvoriť tú miešaciu funkciu. Takže funkcia miešanie. Parametrom bude nejaké pole, ktorého prvky máme zamiešať. Vytvoríme si pole náhodných čísel. Zoberieme si pôvodné pole, použijeme metódu map a ako callback v tej metóde map použijeme funkciu, vstávanú funkciu, matematickú funkciu, ktorá vyžrebuje náhodné číslo od 0 po 1. Ten interval je zľava uzatvorený, to znamená, že 0 môžeme vyžrebovať. Správa. Otvorený jednotku nie. Vlastne tá metóda map pracuje tak, že nezáleží na tom, aké prvky sú v tom poli jedne, čo z toho pola využíva je počet tých prvkov pola, pretože pre každý prvok pola vyžrebuje nejaké náhodné číslo. Aby sme mohli potom tie prvky pola preusporiadať, na to už použijeme metódu sort. A tú metódu sort použijeme tak, že zoberieme si dva prvky z pola a
tie hodnoty 0, kladnú hodnotu, záporú hodnotu získame tak, že si nájdeme v tom poli náhody prvok na zodpovedajúcom indexe, odčítame ho od prvku pola, ktorý má rovnaký index ako je hodnota toho druhého porovnávaného prvku z pola pole. Je tu problém, že tento algoritmus pracuje pre prvky pola, ktorý sa nachádza aj 0. A my chceme, aby to pracovalo s prvkami 1, 2, 3. Môžeme si zavolať tú funkciu. Dáme si miešanie. A zavoláme to s polom 1, 2, 3. Keby sme to nechali takto, v poli náhodných čísel by sme našli náhody 1, našli by sme náhody 2, ale nenašli by sme náhody 3. Pretože my máme v tom poli indexy 0, 1, 2. Tak aby to fungovalo, vždy zmenšíme ten index o 1. Keď A bude 1, tak dostaneme index 0. Keď A bude 2, index 1, a keď A bude 3, tak index 2. Máme pole 1, 2, 3. Tu máme to pole náhodných čísel, sú to desatinné čísla od 0 až po jednotku. 0 tam môže byť, jednotka nie. Máme ten algoritmus vkladania. Tuto časť berieme už ako usporiadanú. Chceme to zväčšiť potadialto. Tak ideme porovnávať jednotku s dvojkou. Návratová hodnota je kladná hodnota, ktorú sme dostali tak, že od tohto prvku sme odčítali tento prvok. Pretože ten algoritmus funguje tak, že A minus 1. Prvok s indexom A minus 1. Ačko bolo 1, takže index bude 0. To je tento. Keď Bčko bolo 2, 2 minus 1 je 1. Takže je to kladné číslo, to znamená, že jednotka s dvojkou sa budú vymieňať. Teraz chceme rozšíriť tú zónu aj na posledné číslo, na trojku, tak porovnávame jednotku s trojkou. Dostali sme 0,3, máme tu aj jednotka, takže to je toto číslo. A 3, 3 minus 1 je 2, to je toto číslo. A keď to odčítame, dostaneme toto číslo. Kladná hodnota, to znamená, že tie dve prvky sa vymienia. Vymení sa jednotka s trojkou. Už nebudem vysvetľovať, prečo tu máme dve jednotky. Už to bolo povedané viackrát. Záporná hodnota. Sme spokojní s poradím. Takže sme dostali pole 2, 3, 1. Pozrieme si na riešenie. Máme túto metódu, o ktorej už vieme, že nie je v poriadku, pretože preferuje niektoré čísla, niektoré výsledky toho premiešania. Tu máme aj tabuľku. Vidíme, že preferuje výsledok 1, 2, 3. Z milióna žrebovaní je až 250 tisíc, to znamená štvrtina 1, 2, 3. A rovnako preferuje aj tento výsledok 2, 1, 3. No a to je kvôli tomu, že tá použitá metóda nie je skutočne náhodná metóda. To bola táto metóda. Vidíme, že jednotlivé čísla majú tendenciu zotrvávať na svojom mieste. Napríklad číslo 27, to je toto, sa veľmi často vyskytuje na pôvodnom mieste alebo na indexe 28. Tam ešte najčastejšie, aj na indexe 30 veľmi často. No a je to kvôli tomu, ako je ten algoritmus vytvorený. Pretože pre každú dvojicu ich porovnávaných prvkov sa žrebuje náhodné číslo. Ako už vieme, zažrebuje číslo od 0 po 1. No a keď tu máme minus 0,5, to je kvôli tomu, aby sme to žrebovanie zmenili z intervalu 0,1 na interval
minus 0,5, plus 0,5. Zľava uzatvorený, sprava otvorený, takže máme zabezpečené, že dostaneme aj záporný výsledok, aj nulu, aj kladný výsledok. Keď už vieme, ako ten algoritmus funguje, že sa používa pri malých poliach ten algoritmus skladania, tak aby sa to posledné číslo, trojka, dostala až na prvé číslo, tak musia tam byť vyžrebované po sebe dvakrát kladné čísla, pretože vtedy sa mení poradie prvkov. Očividnejšie je to pri veľkom poli. Vidíme, že tendencia je zotrvávať na pôvodnom mieste. Môžeme si ten program aj vyskúšať, len teraz nepoužijeme ten vizualizátor, pretože ten nie je stavaný na veľké opakovanie, na veľké cykly. Tak to dáme všetko do konzoly. Idem vytvoriť funkciu miešaj s parametrom pole. Shift Enter, aby som mohol pokračovať v písaní. Tu bude koniec funkcie. Shift Enter, pole usporiadaj. To vlastne ani nezáleží priamo, ktoré dva prvky porovnávam, pretože ten výsledok nezávisí od samotných prvkov, závisí od náhody. Takže nemusím tamto AB písať, ale môžem. Takže náhodné číslo, odčítam 0,5, aby som si zabezpečil čísla od minus 0,5 po plus 0,5. Zľava zatvorený, interval správa otvorený, funkciu mám. Pripravím si aj to pole, bude obsahovať iba 3 prvky, 1, 2, 3. Teraz si vytvorím objekt počítadlo. Ten objekt bude obsahovať jednotlivé možné výsledky. Budú to reťazce. Možných výsledkov je 6. Takže tu máme druhý reťazec. Tretí reťazec. Štvrtý reťazec, piatý reťazec a šiestý. 1, 2, 3. Na úvod bude v tom počítadle samozrejme 0. 1, 3, 2. Tiež 0. Na poradí samozrejme nezáleží, je to objekt. 2, 1, 3. Ale ideme pekne v porade od najmenšieho čísla po najväčšie. Máme tu reťazec, pretože vlastnosti objektu sú reťazce, mená, vlastnosti, kľúče. No a posledná vlastnosť 3, 1, 2. Budeme žrebovať miliónkrát. Takže cyklus for začneme indexom 0, pôjdeme dovtedy, pokiaľ to bude menšie ako milión. Index budeme zvyšovať, to pole si presunieme dovnútra toho cyklu, aby sme vždy menili to pôvodné pole. Zavoláme tú funkciu miešaj, pretože metóda sort mení pôvodné pole. Keby sme ho nechali tu, tak hneď po prvom miešaní sa to pole zmení a my chceme stále miešať to pôvodné pole, aby sme zistili, či tá naša funkcia mieša je v poriadku, či dáva rovnako pravdepodobne všetky výsledky. Dostaneme nejaký výsledok v tom objekte počítadlo,
si nájdeme kľúč, ktorý zodpovedá tej vyžrebovanej trojici, tomu vyžrebovanému polu. Lenže vlastnosti toho objektu sú reťazce, tak musíme to vyžrebované pole premeniť na reťazec. A to urobíme tak, že to vyžrebované pole zmeníme na reťazec pomocou metódy join. Medzi tie jednotlivé čísla nedáme nič, takže použijeme hneď za sebou dve úvodzovky. Tej vlastnosti toho objektu pristupujeme pomocou syntaxe s hranatými zátvorkami. Zvýšime hodnotu toho počítadla o 1. Takže použijeme ten operátor plus plus. Koniec si to aj všetko ukážeme. Príde ďalší cyklus for. Tento raz cyklus for in. Budeme tam mať nejaký kľúč. V objekte počítadlo. Necháme si to zobraziť do konzoly. Použijeme pätný apostrof. Zaujíma nás kľúč, čiže tá vyžrebovaná trojica čísel ako oddelovač, medzeru. No a zaujíma nás aj pre ten daný kľúč, aká je jeho hodnota, počítadlo a hodnota príslušného kľúča. Takže si to vyskúšame. Toto číslo je v našom prípade dokonca väčšie ako toto. Takže takéto ždebovanie pomocou tejto metódy nie je v poriadku. Sú tam príliš veľké odchylky. Odporúčaným spôsobom je tento algoritmus pomenovaný Fisher-Yetové miešanie. To máme aj tu a vidíme, že je to bledé. Tu je ten algoritmus implementovaný pomocou cyklu while a my ho tu máme pomocou cyklu for. Tiež použijeme konzolu. Ideme vytvárať funkciu miešaj. Parametrom tejto funkcie bude nejaké pole. Máme tu cyklus for, ktorý prechádza prvkami toho pola od konca. Index i. Posledný index toho pola je dĺžka pola minus 1. Budeme tým polom prechádzať dovtedy, pokiaľ ten index bude väčší ako 0 a index budeme znižovať o 1. Vytvoríme si pomocnú premennú j, do ktorej si uložíme náhodné číslo od 0 po i. Náhodné číslo je metóda objektu mat. Začnem najskôr z toho vnútra. Takže náhodné číslo, to je číslo od 0 po 1. A jednotka tam nepatrí. No, aby som mal číslo od 0 po i, musím to vynásobiť ičkom plus 1. Keby som dal iba i, tak by som to i nedosiahlo. Pretože ten interval, žrebovací interval je správa otvorený. Preto tam dám i plus 1, aby som získal nie desatinné číslo, ale celé číslo od 0 až po to i, tak musím to vzniknuté desatinné číslo zaokrúhliť. Zaokrúhluje sa pomocou metódy flur. To je smerom nadol. Čím získam čísla od 0 až po to ičko. Ako prechádzame tým cyklom, tak to i sa postupne znižuje. Tým sa znižuje aj to vyžrebované číslo j. A na čo sme to j žrebovali? Na to, aby sme potom mohli vymeniť dva prvky pola. A vymeníme prvok pola pomocou deštrukcie pola. Aby sme to nemuseli zapisovať na viacej riadkov, to použijeme tento zápis. Bude tento zápis aj na ľavej strane odrovná sa, vtedy to znamená deštrukcia, to znamená do prvku pola
s indexom i a do prvku pola s indexom j priradíme navzájom opačné prvky. To znamená, vymeníme tie prvky pola s indexom i a j. To znamená, na index i pôjde prvok, ktorý bol pôvodne na indexe j, a na index j pôjde prvok, ktorý bol pôvodne na indexe i. A toto je ten Fisher-Yetsov algoritmus na miešanie prvkov pola. No, mohol som si aj nechať z toho minulého príkladu ten postup. No, aspoň si to zopakujeme. Teraz ideme vytvárať objekt počítadla. Alebo počítadlo. Môže byť počítadlo. Jeho vlastnosťami budú tie možné výsledky toho zamiešania. Je ich 6. Vždy to bude nejaký reťazec s počiatočnou hodnotou 0. To môžem nakopírovať. Druhýkrát. Tretíkrát. Štvrtýkrát. Piatýkrát. Šiestýkrát. Na konci môžem tú čiarku nechať. 1, 2, 3. 1, 3, 2. 213, 231, 321, 312. Teraz ide tých milión žrebovaní. Začíname od nuly. Pokračujeme, až pokiaľ i je menší ako milión. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A zvyšujeme i. Vždy chceme žrebovať to pôvodné pole. Musíme ho tu dať, pretože to pôvodné pole sa tým žrebovaním mení. A my chceme vždy žrebovať z toho pôvodného pola. Zavoláme tú funkciu miešaj. Ideme aktualizovať počítadlo. Prístup k tým prvkom získame pomocou syntaxe zanatými zátvorkami. A tento kľúč získame tak, že prvky toho vyžrebovaného pola si spojíme do reťazca. No a keď už budeme mať prístup k tomu prvku, tak zväčšíme jeho hodnotu o 1. A dáme si nakoniec tie výsledky aj zobraziť. Tento raz použijeme na prechod prvkami objektu metódu forIn. forOf sa hodí pre pole, for in pre objekt. Takže dáme kľúč, označím to len k v počítadle. Výsledky si dáme zobraziť do konzoly. Spätné apostrofy. Získame prístup k tomu kľúču. Za jeho menom dáme si dvojbodku, medzeru. Tento nás bude zaujímať hodnota toho kľúča. Takže počítadlo a kľúč. Môžeme to vyskúšať. No a vidíme, že tento raz sú tie čísla približne rovnaké. Tak to má byť. Na tejto stránke je ešte zaujímavý aj tento diagram. Nesúvisí to vôbec s našou úlohou, ale ako som povedal, je zaujímavý. Je to diagram, ktorý vizualizuje postavy z románu Viktora Iga Bedari. Sme tady! Počkejte! Pomôcť!
sem. Ukáž tu nohu. Měl jsi napilované, ty pste. Chtěl jsi zdrhnout, co? Dostaneš 3 roky navíc, ty galejníku. Odvejte ho. Každá bunka predstavuje 2 postavy z tohto románu, ktoré sa objavili v tej istej kapitole. Tmavšie bunky znamenajú, že tieto 2 postavy sa vyskytli spolu vo viacerých kapitolách. Môžeme to usporiadať podľa mena, podľa frekvencie, alebo ako to máme teraz podľa zvuku. Keď si to dáme podľa mena, Valžal sa často vyskytuje napríklad so žavertom. Ďalšia úloha, získaj priemerný vek. Máme napísať funkciu s parametrom užívateľa. Tými užívateľmi je opäť už naše známe pole a máme zistiť priemerný vek tých užívateľov. Priemerný vek sa samozrejme zistí tak, že sčítame vek všetkých a vydelíme počtom. Ideme späť do vizualizera. To pole si nakopírujem. A ideme vytvárať tú funkciu. Funkcia nazveme ju teda priemerný vek. Vstupom bude to pole. No a môžeme použiť metódu reduce. Takže pole, metóda reduce. Akumulátor si označíme A. Prvok si môžeme označiť ako užívateľ. A ten akumulátor môžeme dať priemer. No ako vytvoríme tú funkciu? Musíme získať prístup k veku a ten vek budeme pridávať k tomu priemeru. Nebude to vlastne ešte priemer, bude to iba súčet, pretože ten priemer vypočítame až na konci, keď ten súčet vydelíme počtom tých užívateľov. K tomu súčtu pridáme užívateľov vek. A musíme si určiť nejaký počiatočný súčet, pretože teraz sú prvkami toho pola objekty. A keby sme to nechali takto, do toho akumulátora súčet by šiel celý prvý objekt. To nie je to, čo chceme. Za čiarkou dáme 0. Dostaneme tú výslednú hodnotu, potom ju vydelíme dĺžkou toho pola. V našom prípade to bude 3. Táto funkcia nám vráti súčet, ten ešte vydelíme dĺžkou toho pola. Takže pole, dĺžka. No a ten výsledok si necháme niekde aj zobraziť. Return, výsledok, rovná sa, zavoláme túto funkciu, s polom R. Prvý objekt, druhý, tretí, pole, voláme funkciu priemerný vek. Na začiatku je súčet 0. To sme si nastavili touto nulou. Užívateľ Jano. Návratová hodnota je not a number. Ja mám teraz anglickú verziu pola, takže nemôžem použiť vek, ale musím dať age. Takže súčet 0, začíname Janom. Jano máme 25, tá hodnota sa vracia, presunie sa do akumulátora, sme na druhom mene. Keď sčítame jeho vek z 25, dostaneme 55. Presúvame to do akumulátora, sme pri Márii, tam máme 29, dokopy 84,
No a ešte potom to vydelíme dĺžkou toho pola, čím dostaneme 28. Takže výsledok 28. A tak to aj malo vyjsť. Riešenie rovnaké. A je tu ešte posledný príklad. Odfiltruj jedinečné prvky pola. Máme zadané nejaké pole a máme vytvoriť funkciu, ktorá vráti pole, ktoré bude obsahovať jedinečné prvky toho pola. Napríklad pre takéto pole reťazcov výsledkom bude pole s tromi reťazcami, pretože sa tu opakuje hare hare viacejkrát. Aj Krišna sa opakuje. Jedinečné prvky sú hare, Krišna, tento emotikon. Na riešenie tohto príkladu použijeme brutálnu silu. Dá sa to robiť aj elegantnejšie, ale to si možno ukážeme, keď sa budeme venovať iným datovým štruktúram, ako sú sety, mapy a tak ďalej. Takže máme reťazce. Čo je pole reťazcov? Je tam 2, 4, 6, 9. Prvý, druhý, tretí, štvrtý, piatý, šiestý, siedmý, osmý, deviatý. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna, Krishna. Hare, hare. No a ešte ten emotikon. Máme vytvoriť funkciu. Funkcia jedinečné prvky. Potrebujeme ten vstupný údaj, čo bude pole reťazcov, tak dáme to pole. Vytvoríme si výsledné pole, jedinečné. Na úvod toto pole bude prázdne. Teraz budeme prechádzať cykle tým našim polom a budeme zisťovať, či už ten prvok sa nachádza v tom poli jedinečné, a ak tam nebude, tak ho tam dáme, inak pokračujeme ďalej. Takže for, môžeme použiť cyklus for off. Nech slovo v reťazci. Ak to slovo nebude v tom poli jedinečné, takže ak nie je poli jedinečné, to dané slovo, tak ho tam vložíme. A vložíme ho tam pomocou metódy push. Ešte opravím preklepy jedinečné. Samozrejme tú funkciu musím zavolať. Jedinečné. Zavolám ju s tým polom reťazce. Vizualizácia. Tu mi chýba jedna zátvorka pre tú podmienku. Znova to vizualizujem. Tu máme to pôvodné pole s 9 prvkami. Jedinečné nie je definované. Samozrejme, keď meno funkcie jedinečné prvky. Takže máme to pole s 9 prvkami. Pole jedinečné je zatiaľ prázdne. Sme na slove hare. To slovo hare nebolo v poli jedinečné, tak už tam je. Slovo Krišna
Krišna nebolo v tom poli, tak už tam je. Sme na tomto prvku hre a za chvíľu si zistíme, či sa nachádza v tom poli. Bolo tam, tak to polo jedinečné sa nezmenilo. Ďalší Krišna samozrejme už tam je, takže nepribúda. Ani hare nepribudne, ani ďalšie hare. A sme už na konci. Teraz ideme vykonávať tento riadok, ktorým si zistíme, či sa ten emotikon nachádza v tom poli jedinečné. A ak tam nebolo, tak sa tam objaví teraz. Tu máme to výsledné pole jedinečné. No a pretože som to pole jedinečné z tej funkcie nevrátil, tak mi nakoniec zmizne. To by ešte mohlo byť na konci pridané navrat toho jedinečného pola. Pozrieme si riešenie. Áno, to pole treba ešte na konci vrátiť, lebo je definované vo vnútri funkcie, takže keď ho nevrátim, tak mimo tej funkcie nedostupné. Končím túto veľmi, veľmi dlhú lekciu. Najdlhšiu lekciu, ako som kedy natáčal.